Kolega vám povedal, za mňa niektoré veci trošku preskočil, ktoré nemal. To je to ukladanie toho uhlíka, hlavne kde vám je povedal tie tri základné časy, to je 5 rokov, 35 rokov a cez 200 rokov, čiže vždy je to väčšie. To sú vlastne tie metódy, podľa čoho v podstate by sa mali tvoriť tie projekty. To znamená, že keď ideme robiť sekvestráciu pre poľnohospodársku pôdu v rámci toho LULUCF, tak v podstate hovorí sa o tom, že ten 5-ročný cyklus by mal nejakým spôsobom fungovať a malo by sa dokázať vypočítať a overiť naozaj, akú sekvestráciu cez ukladanie uhlíka do pôdy v podstate dokáže tento projekt spraviť. Potom je to tá druhá dávka, tých 35 rokov, to znamená, to je ukladanie v podstate tých, respektíve viac menej stromov, alebo v podstate zalesňovania, čiže v rámci toho reforestácie, ukladanie toho dreva, že to je základné kritérium na tom, aby ste mohli povedať, že ten uhlík je uložený a dajú sa vlastne sekvestrovať, respektíve emitovať tie uhlíkové kredity, tak vlastne musíte uložiť na tých 35 rokov a v podstate tu je to viac menej nábytok. 35 rokov je otázne, či vydrží, čiže preto sa hovorí o ukladaní do stavieb alebo iných foriem, kde naozaj tých 35 rokov bezpečne a spoľahlivo môžeme ten uhlík uložiť. A potom je toto trvalé uloženie cez 200 rokov, čo ako podľa môjho názoru tie technológie sú ešte také dosť v plienkach. Takže to je ešte k tomu dodatok. CO2 register vlastne ako taký sme hovorili, že na to, aby ľudia vedeli, že čo v podstate, akú uhlíkovú stopu spôsobujú. A samozrejme, výsledný efekt by mal byť taký, že mali by byť za to odmeňovaní. No a keďže chceme aj nejaký merateľný údaj, rozhodli sme sa na základe toho našeho tímu, ktorý je poskladaný, tak jak vám povedal z Geodetu, tak jak v podstate máme v Davidovi systémového kontrolóra, tak jak ja som v podstate špecialista na technológie. Tak v podstate sme si povedali, že skúsme a po konzultácii s TIFom, že skúsme spraviť metodiku naozaj takú, aby sme mohli vytvoriť tzv. Carbon Offset Register, ktorý by mohol vo finále aj emitovať vlastne tie uhlíkové certifikáty. Keďže sme túto tému rozoberali veľmi dlho, tak sme vlastne sa zaoberali tými metodikami, ktoré tu už bolo spomenuté. Ale v podstate poďme po poriadku. Čiže čo to vlastne offset je? To znamená niekto, ktorý vysadil ten les, v podstate emitoval nejaké uhlíkové kredity a ten, ktorý znečisťuje to ovzdušie, to zaplatí. Čiže svojím spôsobom kvázi jednoduchý graf, akým spôsobom vlastne prebieha tzv. Ten offset. To znamená, po česky a slovensky je to náhrada. To znamená, že niekto spraví niečo zlé, ten druhý spraví ten dobré a keď sa to vzájomne stretne, tak sa to vlastne môže započítať a ide o to, ako sa to meratí a všetko. Čiže toto je tzv. Offset. Hej. Za nás poznáme v podstate také dva okruhy offsetov. Jeden je tzv. Technologický alebo energetický offset, čiže v podstate, ktorý je evidovaný cez tzv. Blockchain a pre každý typ technológií v podstate je iný. Hej. Alebo iné číslo sa vytvára. Či sú to solárne panely, majú svoju uhlíkovú stopu, niektorí povedia, však to je zelená energia nulovú, nemajú nulovú uhlíkovú stopu, majú nejakú, ale vlastne vytvára sa offset voči tej klasickej elektrárne. Hej, niekto vám povie, že ušetril toľko CO2, ale treba sa aj spýtať voči čomu, voči tej uholnej elektrárne 1999, alebo voči reálnemu energetickému mixu, ktorý je na trhu. Hej. Čiže samozrejme veterná energia, batériové úložiska, bioplynové elektrárne, vodíkové technológie, kogeneračné jednotky. Čiže toto všetko sa dá zahrnúť do technologického offsetu, potom je to priame zachytávanie uhlíka, ktoré sa vyvíjajú sa technológie, čiže tam toho je viacej. A to je dôležité to, že ten technologický offset sa dá nejakým spôsobom presne vyčísliť, či to je porovnávacia metóda alebo priamo vypočtová metóda, koľko CO2 dokáže v podstate pohodlne sekvestrovať. A toto by sa malo dať predať. Čiže to je ďalšia hodnota, ktorá vlastne v rámci investície do týchto zdrojov dokáže prinášať efektívne peniaze. Potom je to tzv. Druhá časť
ktorá je pre všetkých veľmi priateľnejšia a porozumiteľnejšia. To je vlastne reforestrácia a produkcia biomasy. Hej. Zase to je prostredníctvom blockchainu evidovanie, prostredníctvom projektov a celého toho systému, akým spôsobom v podstate vytvoriť ten uhlíkový kredit, ktorý sa dá predať, ale nie tak, že proste nebude to evidované, ale dá sa predať hodnoverne a overiteľne. Lebo, tak jak som už spomínal na tých prvých prednáškach, že vždy je dôležité vedieť aj overiť to, čo hovoríte alebo deklarujete. Treťou stranou, to znamená, že toto je pre nás dôležité. Tuto vlastne tu by sa dalo polemizovať ešte o dvoch vlastne druhoch toho offsetu. Jeden je ten offset, ktorý kolega Ivan spomínal, to je to, že ja tým, že pestujem stromy a tie stromy pôjdu na biomasové elektrárne, tak offsetujem vlastne tú drevnú hmotu, ktorú by sme museli vyťažiť z toho lesa na to, aby sme vlastne tú drevnú hmotu pre ten priemysel a pre tú elektráreň mali. Čiže preto sa aj hovorí, že biomasové elektrárne sú v podstate obnoviteľné zdroje, pretože všetky vládne nariadenia smerujú k tomu, aby v podstate sa vytvárali tieto, nazvem to, farmy rýchlo rastúcich drevín, ktoré sa potom využívajú na to. Čiže nie je to offset priamo, ktorý sa dá emitovať, tie uhlíkové kredity, ale je to offset voči natívnym lesom. A potom je ten druhý offset, to znamená, že posadíme, staráme sa o to a potom, keď po tých 35 rokoch v podstate, alebo po 25 rokoch to vysekáme, tak proste musíme to zodpovedne uložiť overiteľne tak, aby v podstate tie uhlíkové kredity sa nedegradovali na nulu. Potom, čiže technologický offset, zelený offset a potom je to tzv. Ja to teraz nazývam akože kúpený offset. Do roku 2028 je ten trh v podstate dobrovoľný, aj keď 2026 by Európska komisia vlastne už mala dať pravidlá, akým spôsobom to bude sa riešiť. Sú tu príklady, ktoré napríklad sú podľa Verra Gold standardu. Ivan hovorí, že je to jeden z najlepších. Ľudia z TIFu by vám povedali svoj názor, ale to není podstatné teraz. Ale je to otázka toho, že ako to je overovať a verifikovať. Veľmi ťažko sa overuje niečo, keď príklad ten Gold standard si spraví nejaké pravidlá, vy to podľa toho spravíte ten projekt, a teraz tá nezávislá organizácia to má podľa toho overovať, ale zase overuje to podľa toho istého, nie podľa toho, čo je všeobecne známe a normované. A pri tom overovaní si proste môžu svojím spôsobom ohýbať metriky alebo nejakým spôsobom zakrývať tie veci, ktoré nie sú dôležité s tým záujmom vlastne emitovať tie uhlíkové kredity. A toto je ten najväčší problém, prečo aj Európska komisia moc nechce pristúpiť na ten Verra Gold standard, pretože proste sú tam metriky, ktoré sa dajú, ak sa hovorí, ohýbať. Ale tu vidíte, že ten projekt, čo je solárna elektrárňa, $12, reforestrácia $52 a v podstate to predávate, ale svojím spôsobom je otázka toho overovania. Ale nie len tohto, ale ešte tuto iba spomeniem to, čo kolegyňa Petra spomínala, tam máte tých 7, 8, 9, 13. To sú tie dopady v rámci SDG. Hej, čiže hodnotia sa tie projekty aj podľa tohto vlastne tých 17 SDG goalov a označujú sa, aký prínos majú v rámci toho celého. Čiže toto je vlastne nejaký kúpený. Je to dobrovoľný trh, veľa firiem, či to sú veľký Microsoft a všetci to kupujú, firmy, ktoré to pre nich robia, tvrdia, že to je biodiverzita, všetko tie veci a my potom prídeme a pozeráme na tie farmy a to celé monokultúry nasadené. Takže s týmto je veľký problém a presne je to tak, ako my to nechceme robiť a nechceme, aby aj tí naši partneri to robili. Ale v podstate, keď si to kúpite, dostanete nejaký papier, ktorý povie o tom, že na niečo ste prispeli. Do akej miery, akou formou, to vám nikto už neodpovie. Ale v podstate vy ako v dobrom vedomí a svedomí v podstate si kúpite tú tónu offsetu alebo 10 tón alebo 100 tón offsetu, zaplatíte a veríte, že ten, ktorý vám ho predal, posunie aspoň časť tých peňazí k tým osobám, ktoré ten projekt vytvorili alebo ktoré tie uhlíkové kredity emitovali podľa nejakého štandardu. ETS-ko kolega spomínal, čiže ten systém, vidíte naľavo dole,
podstate Carbon Credit, čiže European Carbon Credit Market, ktorý je, a to je vlastne ten ETS market. Čiže vidíte, že tam lietajú tie ceny rádovo od 23, už stáli aj 100 eur za tonu. Dneska je to na úrovni 75, 68, to lieta. V Českej republike na OTE pomôcka Česká republika.cz zatiaľ neevidujú CO2, ale napríklad na OKTE Slovenskom už vidíte, že denná CO2, neviem prečítať takto, denná hodnota CO2. Tam máte číslo, že 208 eur za megawatt hodinu v tom dátume, samozrejme v čase sa to mení. A prečo to hovorím, je vlastne to, že sú to zhruba 3 megawatt hodiny je 1 tona, plus minus podľa toho, akú metriku zvolíte. Čiže teoreticky za 1 tonu by ste museli zaplatiť 600 eur, keby vám to vyúčtovalo OKTE. A toto je to, že tie strany a vlády, ja to hovorím tak, tí, ktorí sú staršieho data, tak poznajú, čo je strana a vláda, tak vlastne oni sa už pripravujú na nejakú metodiku vlastne toho uhlíkového zdanenia. Čiže teraz si predstavte, že nemecká televízia prednedávnom hovorila, že počítali, že 2026 bude nejaká tona uhlíkového kreditu na úrovni 60 eur. A povedali už bez hanby, že pomýlili sa, bude to cez 200 eur. Hej. Normálne verejne v správach to vyšlo, aj na Slovensku to Markíza uvádzala a tak ďalej, Nemci to hovorili. Čiže tu sa bavíme o tom, že prídeme účet za elektriku. Ja to neviem v českých korunách, ale poviem vám to v eurách. Keď platíte distribučné poplatky na úrovni 10 centov za kWh a za energiu zaplatíte tých 10 centov, čo je 100 eur za megawatt hodinu, a zrazu vám príde, že 200 eur za uhlíkovú daň. Čiže miesto 20 centov zaplatíte 40 centov. A toto reálne môže prísť. A ako sa proti tomu brániť? Dneska sú už vytvorené mechanizmy, napríklad u nás máme to, že keď produkujete zelenú energiu, platíte za to spotrebnú daň a potom si ju môžete vlastne vyžiadať od toho daňového úradu naspäť. Hej. Čiže ja som vyprodukoval toľko energie, toľko spotrebnej daní, mám to overené a vyžiadam si to daň naspäť, pretože je to zelená energia a štát mi ju vráti. Takže aj toto je jedna z metód, akým spôsobom sa to dá. A teraz to tak pretransformujeme vlastne do toho ETS-ka, že v podstate sú to nejaké čísla, ktoré si vláda určí, alebo nejaký okruh vlád, proste si to určí a povie si, no tak takto to budeme zdaňovať podľa nejakého relevantného kódu a čísla. A v podstate môže to prísť. Nemusí, ale môže. Čiže elektrika nebude stať napríklad, 150 eur za megawatt hodinu, ale bude stať 70-80 eur megawatt hodinu. Však elektrika je lacná tým pádom a uhlíková daň tam bude napočítaná tak, jak je napočítané odvody do jadrového fondu, odvody na distribučnú sieť, odvody na obnoviteľné zdroje a tak ďalej, tak si jednoducho môžu tam dať paušál. My sme mali ešte na Slovensku takú raritu, že odvody za televíziu boli zahrnuté do toho poplatku, pretože priamo CO2, keď si spočítaš štáty, že dáme to do elektriky a plynu, tak v podstate majú pokrytú veľkú časť CO2 uhlíkom a uhlíkovou daňou. Takže predpoklad je taký, že to nastane. Takže preto toto uvádzam, že treba sa aj nad tým zamysleť, pretože aj vo firmovom sektore vlastne to môže naozaj začať lámať krky tým firmám, ktoré nezačnú proste s tým niečo robiť. V rámci aj ESG, aj v rámci všetkých tých projektov a všetkých tých vecí. Keď si tu pozrieme vlastne podľa CO2 offsety môžeme posudzovať vlastne výhodnosť investície pre obnoviteľné zdroje energie, výhodnosť investície vlastne samotného zeleného obsadu, výhodnosť nákupu offsetov. Čiže tak, jak ste videli, že jeden stál $52, druhý stál $12, si môžete za tonu, tak si môžete vybrať, že či radšej prispiejete na zelený alebo na nejaký technologický offset. Čiže to je tá hodnota tých jednotlivých offsetov sa bude meniť v čase podľa nejakej bonity a prínosu. Hej. A samozrejme, že to v konečnom dôsledku zvyšuje tie investície do tej zelenej ekonomiky, pretože dáva to zmysel. Tí, ktorí proste sekvestrujú a znižujú tú CO2, tak by mali byť za to odmenení. Tí, ktorí produkujú CO2, by to mali zaplatiť v rámci toho offsetového. A tu vidíte aj prognózu vlastne marketu
s uhlíkovými kreditmi, kedy sa hovorí, že od 2035, kedy sa v podstate firmy pomalinky začnú zaväzovať, aby boli čo najmenej uhlíkové, alebo uhlíkové neutrálne, tak tam to vyletí proste do nejakých čísel. Samozrejme, sú to predikcie, takže, ale celý dnešný svet je postavený na štatistikách a nejakých odhadoch, takže ten trh s tými uhlíkovými offsetmi bude každopádne veľmi zaujímavý a už v dnešnej dobe, ako to nie je zlý biznis. Napríklad pre pre cementáren Lace robíme výpočet uhlíkovej stopy a overenie a v podstate oni platia 30 miliónov eur ročne za ako uhlíkové povolenky. Takže asi majú dosť peňazí na to a každý rok, aby sa začali zaoberať, akým spôsobom sa to dá znížiť, zlepšiť, aby tie peniaze nemuseli proste platiť za niečo, čo v podstate je vymyslené, tak jak to kolega povedal, ale v podstate je to nejaký ekvivalent jestujúcich proste tých offsetov. A teraz ešte jedna taká otázka, že v podstate fajn offsety, však mám lesy, emitujem offsety a že čo s tým? Prečo nemôžem ja napríklad sekvestrovať alebo proste predávať tie uhlíkové kredity? No tak keď sa nad tým zamyslíme logicky, tak to, čo existuje, či sú to vodné elektrárne, či sú to lesy, či sú to proste rôzne sekvestrácie v rámci celosvetového meradla, tak v podstate nedokážu udržať ten uhlík na nule. To znamená, že každý rok proste emitujeme viac a viac a viac. Tak čo môžeme spraviť? No jedine musíme vytvárať nové projekty, čiže to, čo existuje, dá sa povedať, že započíta v rámci ETS alebo ETS 2, ale tie nové vytvorené, ktoré prídu v rámci toho Carbon Regulation a Carbon Farming alebo Carbon Registry, Carbon Farming, sa to tam viacerými slovami dá pomenovať, tak vlastne príde ten trh, ktorý v podstate bude vytvárať overiteľné uhlíkové kredity, ktoré v podstate svojím spôsobom budú fungovať ako nástroj alebo nejaké, nazvem to, tlačenie firiem do toho, aby sa venovali tejto problematike aj v rámci ESG. Pretože v podstate v rámci ESG, keď si zoberiete ten environment, tak tam sú proste faktory, odpady, viac menej tie firmy sa o to starajú, sú nútené legislatívou. Potom máte možnosť znížiť tú uhlíkovú stopu nejakým energetickým znížením spotreby, to znamená, poznáte zateplovanie, výmena okien, v podstate výmena technológií, kotlov, výmena zatepelné čerpadlá a tak ďalej, tak aby ste znížili tú spotrebu. Potom máte ďalšiu možnosť využívať tie obnoviteľné zdroje energie, prípadne offsetové obnoviteľné zdroje energie, pretože keď ste v nájme, tak na strechu vám nájomca budovy nedovolí dať fotovoltiku napríklad, ale my umožňujeme, že túto fotovoltiku si môže ten človek postaviť na inej lokalite a vlastne započítavať si tú uhlíkovú stopu. Čiže aj takto sa to dá, čiže nejakým technologickým offsetom priamým. No a teraz vlastne sa dostanete na nejakú hranicu. Tí najväčší optimisti hovoria, že to dokážu znížiť na 90% a 10% v podstate ostane, že budú musieť offsetovať. Podľa reálnych čísel to vychádza, že dokáže si každá tá firma alebo priemerná firma, teraz nehovorím o tých najväčších podnikoch, ktoré sú obrovskí odberatelia a znečisťovateľi, ale o tých proste firmách, ktoré držia tú ekonomiku, jak sa hovorí, nad vodou, tú strednú, tak v podstate dokážu si eliminovať na 40 až 60%. Čiže v podstate ten trh sa dá povedať, že je niekde na úrovni 40 až 50, 60% proste offsetu pre jednotlivé firmy v roku 2050. Čiže dosť veľký priestor na to. Hej. Takže v tomto smere je to zaujímavé. A tak, jak sme vlastne ten CO2 register, ktorý je dobrovoľný, aby ľudia vedeli, koľko majú tú spotrebu, alebo respektíve koľko emitujú tých koľko vytvárajú uhlíkovú stopu svoju, alebo majú svoju uhlíkovú stopu, tak vlastne snažíme sa vytvoriť európsky CO2 offset register, to znamená, kde sa budú dať registrovať projekty, ktoré sú tzv. Offsetové. Či sú to technologické, alebo zelené offsety podľa presných pravidiel. Čiže ako na to ideme, keďže som už spomínal, že v podstate
pre nás je dôležité vedieť, že existujú nejaké medzinárodné normy, medzinárodné štandardy, ktoré platia po celom svete. Platia v každej krajine, v ktorej sú, alebo väčšinou platia. A keď tieto ISO normy platia, tak v podstate existujú organizácie, ktoré vedia overovať podľa týchto jednotlivých noriem, vedia overovať, či spĺňa ten projekt alebo nespĺňa ten projekt tú danú normu. Čiže podľa ISO 16064-2, čiže výpočet sekvestrácie uhlíka na úrovni projektu, tak podľa tohto vieme v každej krajine, v každej lokalite v podstate vytvoriť projekt, či sú to už stromy, či sú to už tie fotovoltiky, alebo sú to iné zdroje energie, zelené energie. Takisto ako to robia proste tí iní verifikovateľia alebo iné štandardy, ktoré sú zase nejakým spôsobom nastavené. Ale táto norma hovorí to, že v každej krajine ten merateľný ukazovateľ je rovnaký. Hej. Čiže tie normy tvoria v podstate odborníci, nie nejaké neziskové organizácie, takže má to inú hodnotu a podľa tejto normy napríklad ISO alebo iné certifikačné alebo overovacie orgány dokážu overiť ten projekt. Hej. Čiže vytvorím nejaký projekt, ktorý s národnými entitami, dajme tomu, pokiaľ by to bolo v Českej republike, farma napríklad, ktoré pripravujeme, nejakých okolo 50 hektárov, vytvorí sa projekt, zapoja sa do toho univerzity, povedia, aké tam budú jednotlivé stromy, aké tam budú jednotlivé v podstate kríky a všetky tie veci, koľko to bude objemov hmotnosti, ako objemov sekvestrácie podľa jednotlivých rokov, nastavia sa overiteľné mechanizmy, dá sa to overiť. To je ten prvý krok. Čiže druhý krok, overím ho vlastne oprávnenou treťou stranou. V našom prípade to overujeme cez TIF alebo v lokálnych krajinách podľa lokálnych entít, ale podľa presne stanovených podmienok. Zaregistrujem ten projekt, čiže v podstate, keď splním tie podmienky na registráciu, zaregistrujem a tu mám vlastne tie firmy, ktoré dneska už majú vytvorené nejaké štandardy, podľa ktorých sa evidujú tie dobrovoľné kredity a v podstate emitujú sa tie povolenky a predávajú sa. A teraz je otázka, že či ten štandard je správny, není správny, veľa polemík to je. Čiže podľa tohto tu aj TIF vám viem overiť, keď povede, že podľa gold standardu, ale v podstate tie metriky sú za nás alebo z nášho pohľadu podľa nejakých, nazvem to, amerických štandardov, hej, ale v podstate každá tá krajina má inú sekvestráciu, inú pôdu, iné podnebie a v podstate v každej tej krajine by sa malo spolupracovať s tými lokálnymi entitami, aby viac menej ten projekt mal nejakú, jak sa hovorí, hlavu a petu a v podstate bol prispôsobený na tie jednotlivé lokality, čiže preto aj my, to ISO nás zaujíma najviac. Aj na tej konferencii, čo bol Ivan v podstate v Kodani, tak sa hovorilo o to, že na čo vymýšľajú nejaké štandardy, keď existuje ISO štandard. Či to boli Gréci, či to boli Estónci, či to boli iné štáty. Bolo tam strašne veľa auditorov, ktoré to chcú overovať, tieto uhlíkové kredity a tieto projekty. A všetci proste viac menej smerovali to k tomu, že nedáva zmysel, aby sa to overovalo podľa nejakých štandardov, ale v podstate, keď existuje nejaký ISO štandard. Pretože všetci dosť dobre poznáme ISO 9001 a v každej krajine na svete sa používa. Tak prečo by sa malo overovať sekvestrácia uhlíka nie podľa ISO, ale podľa Verra Gold standardu? Pretože to vyhovuje. Nemyslím si, že to je správna metrika. Hej. Mám proste tu už ten projekt schválený a proste idem overovať ten certifikát, čiže to je ten štvrtý krok. Hej, overím podľa registrovaného projektu skutočnú sekvestráciu CO2, pretože v tom projekte vlastne vy máte zahrnuté metriky a kontrolné mechanizmy pri tom overovaní, akým spôsobom sa buď pridávajú tie hodnoty, alebo uberajú tie hodnoty, akým spôsobom sa robí nejaký priemer a podľa toho sa verifikuje a vlastne overí sa to podľa toho ISO 16064-3, hej, na úrovni overovania a validácie. Hej, čiže
To je v našom prípade to TIF overí, a keď TIF overí, že už v podstate čiže mám projekt, ktorý je zaregistrovaný a teraz postupujeme podľa toho projektu. V 3. roku chcem emitovať uhlíkové kredity, tak podľa projektu to zmerám, či to budú dronmi, či to už bude priamym meraním, či to bude satelitnou technológiou, či to bude fyzickým meraním. Overím, že tie hodnoty som dosiahol, objemu tej sekvestrácie, dám si to overiť, už to majú podľa čoho overiť, lebo ten projekt existuje a v podstate emitujem tie uhlíkové kredity. Čiže v 5. kroku registrujem tie pozitívne emisie CO2, ktoré sú overiteľné, je tam 100% kontrola predaja, pretože ide to cez celý blockchain. Každý certifikát, každá tona má vlastné emisné číslo v našom registri, čiže je sledovaná celá tá cesta toho certifikátu od úplného projektu, kedy ešte tie stromy napríklad nie sú vysadené, až po v podstate samotné započítanie. Keď to chcem predávať, predáva to emiter obchodníkovi, posúva sa číslo obchodník obchodníkovi, obchodník to predá zákazníkovi, ktorý to započíta, automaticky sa započíta, zmaže sa to sériové číslo toho kreditu v podstate na tom blockchaine, čiže je to overiteľná celá cesta. A potom samozrejme mechanizmy, to čo majú naše strany a vlády v podstate dôležité a čo ich zaujíma, že priamo vieme potom vygenerovať v podstate množstvo predaných uhlíkových kreditov, ktoré sa sekvestruje v každom tom štáte. Proste je nezmysel, aby zdaňovali uhlíkové kredity, ktoré sa vyprodukujú niekde v Brazílii, aby sa zdaňovali, dajme tomu v Írsku alebo v Anglicku. Čiže my sme skôr za to, aby sme mali dohody s tými lokálnymi entitami, aj so stranami a vládami, aby sme v podstate vedeli im vyemitovať rovno, že akým spôsobom v podstate to, čo sa vytvorilo na ich území, sa môže naspäť vrátiť cez vlastne tú uhlíkovú daň. A 6. bod vlastne je to vždy overiteľné treťou stranou. Napríklad my robíme metodiku, že teraz si zoberte, že niekto si spraví projekt, zaregistruje ho u nás, ale taký istý projekt môže zaregistrovať napríklad Veragold Standard, akurát podľa iných regulatív. A teraz vlastne dojdeme k tomu, že emituje aj v Amerike uhlíkové kredity, aj dajme tomu na Slovensku alebo v Čechách uhlíkové kredity, podľa toho projektu, podľa všetkých vecí. Čiže my ešte vytvárame vlastne kontrolný mechanizmus, kedy v podstate na satelitných snímkach sa priamo tie projekty evidujú a zaznačujú. To znamená, že presne aj to, že z toho projektu sa emitovalo, lebo dneska môže tá firma zaregistrovať projekt u nás, ale na budúci rok povie si, že no tak to sa mi nepáči, pretože u nás sa predávajú horšie tie certifikáty, tak si to zaregistruje v Anglicku, pretože v Anglicku tie firmy sú bohatšie a možno budú viacej platiť, ale teraz proste bude emitovať aj u nás, aj tam. Čiže my sme vytvorili nástroj tak, že keď proste emituje u nás, my automaticky na tom centrálnom registri vlastne vyznačíme, že už boli za príslušný rok emitované tie certifikáty. To znamená, že tá ďalšia entita by už nemala emitovať na ten istý projekt certifikáty, pretože bude mať GPS súradnice, bude popísaný ten projekt, bude presne lokalizovaný, bude vyznačený. Takže to je nazvem to register registrov, alebo tie opatrenia na to, aby nemohlo dôjsť k dvojitému emitovaniu tých uhlíkových kreditov a v podstate to započítanie by malo prebehnúť tam, kde sa to aj emituje. Aby to bolo celé od začiatku, od toho narodenia sa toho uhlíkového kreditu až po to započítanie. A potom samozrejme sú tam zmluvné mechanizmy s firmami, že keď to emitujú, nemôžu to na druhý deň proste posekať a tak ďalej pod pokutami a pod nejakými opatreniami. A tá CO2 daň je vlastne nástroj a ten zmluvný vzťah s tými lokálnymi entitami alebo vládami je vlastne veľmi dobrý nástroj na to, aby sme spätne vedeli proste tých emitérov kontrolovať. Pretože je to potrebné, nemôže byť žiadna firma aj sebe lepšia, najlepšia všade na svete a v každom projekte. Takže to je nástroj, čiže my im poskytneme štátom vlastne možnosť získavania finančných prostriedkov z karbonových kreditov, ktoré sa emitujú na ich územiach a zároveň očakávame, že budeme mať aj protislužbu, aby v podstate to kontrolovali a dbali na to, aby to bolo dobre. A tu vpravo máte napríklad taký typický príklad. Jedna z najpopulárnejších firiem Carbon Footprint. My sme si minulý rok kúpili
uhlíkové kredity, tak takýto certifikát dostanete. Tú firmu sme si vypísali tam sami a v podstate sme to dali, že vytlač nám. Takže povedzte mi, či tento uhlíkový certifikát na 10 tón karbon dioxidového offsetu je v podstate korektný. Alebo že či by ste povedali, že takto to má vyzerať. Aj to je názor. Ale... No, proste takto to je. Takto vám to pošlu. Vy si môžete vybrať. No však áno, no však toto je to práve to, čo sa nepáči ani vládám a ani v podstate Európskej komisii, ani nikomu. Pretože presne takto to nemá vyzerať. Toto je presne ten greenwashing. Vy neviete, či na projekt, kde emitujú ročne 100 tón, nepredajú 2000. Neviete to. Ale majú krásne stránky, majú krásne overiteľné, všetko proste je certifikované. A viete, prečo si to môžu dovoliť? Lebo je to dobrovoľný trh. Vy platíte dobrovoľne. Hej. Čiže 2028, keď bude regulatívny, alebo regulácie budú naň, tak v podstate toto nebude možné takto proste emitovať. Hej. A samozrejme, keď my to bereme tak, že tento rok začíname to celé proste kodovať a budúci rok to spustíme do prevádzky, tak bude nejaký čas trvať, kým sa to všetko, jak sa hovorí, naplní a v podstate bude to priebehovo fungovať, ale dôležité je na tom to, že takto to nemá vyzerať. Toto je proste čistý greenwashing. A to je hanba, že tie firmy na tom zarábajú. A tak, jak som už aj spomínal, je veľa projektov, že prispejte na strom, prispejte, že nebudú požiare v Kongu a ľudia za to platia peniaze. 3 eurá, 5 eur, 10 eur. Proste nič neoverené, proste vymyslené nejaké taktiky, ale všetci sa skryjú za to, že je to dobrovoľný trh a vy dobrovoľne platíte im peniaze za vymyslené projekty alebo za vymyslené situácie, ktoré možno nejakým spôsobom majú dohodnuté s niekým, ale nikto to nevie skontrolovať. Čiže takto nie. Čiže znova som sa dostal k tomu záveru, že v podstate čomu sa venujeme aj s Ivanom a ešte s kolegami. Takže ak máte otázky, môžete sa pýtať. Nech sa páči. Spíš zajímavé, budou ty offsety nějakým způsobem levnější než platba za to CO2, jako když bych měla platit, protože dneska, když počítám třeba emisní povolení, který vychází v firmě, když budu počítat 80 euro za tunu, že jo, což bude tak se na nějakých 132 000 euro, že ročně, který bych měla zaplatit jako tu uhlíkovou daň. Jestli tohle třeba bude jako levnější, když si jako zainvestuju do toho... V závislosti od projektu, jak som aj spomínal. Ináč sa budú hodnotiť podľa tej hodnoty toho projektu, ale v prvom rade sa vždycky budú počítať tie uhlíkové kredity. Hej. Ale spýtam sa takto. Akú metriku alebo aký rozdiel je medzi uhlíkovým kreditom, ktorý je overiteľne sekvestráciou urobí fotovoltická elektráreň a ten strom? Z hľadiska karbonového kreditu žiadny, ale má to aj tie iné hodnoty. Hej? Že má to proste iný dopad. Ale hodnotovo CO2 ekvivalentoch to proste bude jednak jednej. Tam není žiadny vln. A práve, že môže to byť len o tom, že ten certifikát bude lacnejší. Ale principiálne je to stále tá jedna, to je tá hodnota, ktorá sa vypočíta. Hej? Čiže my vlastne vytvárame aj tú metodiku, akým spôsobom. Hej, čo ja viem, kolegovia, náš energetický auditor proste porovnáva, že najlepšie napríklad tabulky na sekvestračné majú Kanaďania. Hej, napríklad. A to je jedna z možností. Hej, čiže nejaké medzinárodné, prepojené na lokálne a preto my chceme, aby to nebola nejaká Vera Gold štandard, ktorá si robí nejaké svoje štandardy, ale aby sa ten samotný lokálny štandard a ten projekt vytvoril v tej lokalite. Aby bol podporovaný tou vládou, lebo tá vláda vie, že za to potom dostane peniaze. Hej, čiže aby to bolo spravodlivo cielené. Čiže potom sú to vyššie cieľy v rámci toho ESG, že v podstate dávame prácu tým ľuďom a tí ľudia za to dostanú svoju odmenu a aj tej vlády za to dostanú svoju odmenu. Čiže to je ten náš uhol pohľadu na toto tu. Nie je to bezohľadný obchod, proste kúpim, predám. Aj keď sa to bude dať, ale v podstate ten cieľ je taký, aby sme vlastne vytvárali projekty lokálne, tak jak tu bude ďalší kolega spomínať, v tých tretích krajinách.
a v podstate naozaj to verifikovať s lokálnymi entitami a vlastne pod tým dohľadom vlád, aby vlastne to spravodlivé rozdeľovanie bolo. Lebo za mňa není spravodlivé, keď niekde v Afrike proste vysadia nejakú farmu, kúpi to niekto za $20-30, potom to predá za 150, hej, na tom tučne zarobí a tá krajina z toho má prd v gaťoch. Pardon za výraz. Čiže v podstate takto by to malo byť. Tam, kto si to zaslúži, tak samozrejme, že tí obchodníci a všetci to proste budú mať svoje lobbyingy, budú svoje veci tlačiť, ale ja si myslím, že ten mechanizmus, aj ten spätný cez to zdaňovanie a cez všetky tie veci vlastne dáva akože zmysel na to, aby v podstate tie lokálne vlády sa tým zaoberali a už potom oni budú musieť vytvoriť na ten tlak na ten trh. Napríklad my sme boli na poslednej návšteve v Tanzánii, boli sme priamo na tanzánskej burze a proste bavili sa a teraz rozprávali tam o to, že oni chcú karbonové kredity ESG compliant. A ja hovorím, o čom hovoríte? Že ESG compliant, karbonové offsety. Hej. Hovorím, ale to nemá nič spoločné. Hej. Čiže aj tí ľudia nevedia, o čom rozprávajú, ale už majú namemorované nejaké veci. Keď sme im to presne takto vysvetlili, tak povedali, áno, toto potrebujeme. Hej. Čiže či to bude predávať lokálna entita alebo nejaká iná entita, my vytvárame register. Čiže nám je principiálne jedno, kto to v podstate predá, alebo akým spôsobom sa to predá. My v podstate to chceme registrovať od A po Z kvalitatívne tak, aby to bolo overiteľné v každom čase, aj za 20-30 rokov, preto je vlastne ten blockchain a všetky tie veci implementované a chceme to robiť podľa ISO štandardov. Pretože tie sa viac menej môžu meniť, upravovať, ale aj samotný ten projekt, aj podľa toho ISA, aký je, tak keď sa bude vyhodnocovať, tak stále sú tam tie mechanizmy, že pokiaľ sa to ISO 14064-2 zmení v tomto a v tomto, tak budeme opravnými korekciami upravovať vlastne výpočet tej uhlíkovej stopy. Čiže už hneď to skoriguje a hneď to overí podľa toho daného času, lebo každý rok sa overujú tie uhlíkové kredity. Čiže nie, že proste, jak je to teraz, že chytia lietadlo na letí, zmera nejakú biomasu, ktorá tam je a teraz vyemitujú 1000 tón. Podľa nás to nie je správne. Nie je to proste úplne verifikovateľné a overiteľné, že to tak je a správne. Navyše, tie kredity sa emitujú napríklad, hovorím teraz napríklad o Kolumbii, kredity sa emitujú niekde v Los Angeles, a v podstate predávajú sa nejakým spôsobom. A ako ani matka, ani kladka nevie zistiť, že jak to vlastne je. Hej. Povedia vám, že tu máte $20 za tonu. Takže to nie je správne. Takto by to nemalo byť. A práve, že hodnota toho, aj tá spoločenská hodnota toho uhlíkového offsetu by mala byť zohľadnená vlastne v tej cene. Čiže my v rámci registra budeme mať tzv. Emitérov, ktorí budú musieť registrovať projekt a budú potom emitovať tie certifikáty. V rámci toho registra budeme mať obchodníkov a v rámci toho registra budeme mať užívateľov. Hej. Môže byť aj jedna firma, všetci traja. Hej. Čiže môže si aj nakupovať, čiže on si v roku 2024 nakúpi, lebo sa mu to oplatí, v podstate my to hovoríme, že na sklad a potom si to môže započítať v podstate v roku 2026 napríklad. Hej. Čiže aj takéto mechanizmy tam budeme mať od A po Z, kontrolovateľné, overiteľné a hovorím, každá tóna vlastne bude mať svoje sériové číslo. Čiže my budeme mať evidované, v jakej krajine sa ten projekt vyprodukoval, aký to je typ offsetu, kto to overil v tej krajine, alebo kto to overil. Pri tej emisii budeme mať, koľko sa emitovalo, kto to overil, kto to emitoval, kto to kúpil, alebo keď to nekúpil, tak tam nebude nikto, keďže si to emiter dá na sklad svoj. A kto to v konečnom dôsledku započítal. Čiže všetky tieto mechanizmy vlastne v tom cykle budú. Čiže on to môže predať. Čiže keď predá tú jednu tónu s tým sériovým číslom, tak to predá obchodník alebo emiter obchodníkovi. A toto všetko, tá cesta sa bude emitovať až po započítaní. A v tom momente, ako náhle to kúpi ten užívateľ už, tak sa automaticky započítajú tie uhlíkové kredity. Teda do
dopad třeba, když si koupím ten offset, dejme tomu, který je v tom uložení na 35 let, znamená to, že ta firma si to může uplatňovat celých těch 35 let, tady ten certifikát? Nedopátrali sme sa ešte nejakému takému obmedzeniu, že by to nebolo možné kúpiť, čo ja viem, budúci rok a započítať 2050. Ale predpokladáme, že dôjde k nejakému obmedzeniu, pretože potom by sa mohli kopiť tie špekulácie, ale nenarazili sme na žiadnu regulatívu, ktorá by proste bola, ale spravidla raz, keď tá emisná povolenka aj v tom ETS-ku existuje, tak v podstate sa dá predať, hej. Takže ako vždycky ju niekto bude potrebovať. To je o to uplatnění, že když si ji koupím já koupím si teda něco na 35 let, jestli to můžu jakoby v vozovkách určitě říct jakoby odepisovat, uplatňovat těch 35 letů jednu, ten jeden certifikát. Vy si to nebudete uplatňovať 35 rokov? Každý rok to emituje tá farma nejaké množstvo a to si zakúpite a započítate, bodka. Vy neemituje 35 rokov. My, čo ponúkame v rámci Carbon Creditu a v rámci tých dekarbonizačných projektov, je to, čo som spomínal, že vlastne tá firma si dokáže tými energetickými úsporami využívať obnoviteľných zdrojov energie, elektromobilitou a proste všetkými tými postupmi znižiť tú uhlíkovú stopu a potom má možnosť si to offsetovať. Čiže my vytvárame projekty, budúci rok to budú 2 farmy na Slovensku, cez 50 hektárov, kde vlastne urobíme projekt, kde vlastne to vysadíme a v podstate budú si firmy môcť investovať do toho, aby si započítavali tú uhlíkovú stopu v podstate počas rokov. To znamená, že keď ten projekt si povie, že chcem si to započítať, tak v podstate a vyjde mu, že ja potrebujem za 5 rokov, kedy chcem sa približiť uhlíkovej neutralite 200 tón, tak v ekvivalente si môže proste investovať do tohto tu, čiže má to investíciu, my mu prenajmeme ten pozemok, my tomu vysadíme podľa tých projektov a v podstate budeme mu emitovať tie uhlíkové kredity, ale v rámci skupiny, pretože celý ten proces stojí toľko peňazí, že nemá zmysel pod 50 hektárov to realizovať. Ale tá firma nemusí potrebovať 50 hektárov, môže potrebovať 5 hektárov. Približne, hej, v ekvivalente, aby započítavala každý rok. Čo ona si investuje, ona má tie stromy, ona to má v majetku, ten majetok dostáva zhodnocovaný, pretože tie stromy rastú ako hodnota toho nejakého dreva, ale v podstate je to dané tak, že za tých 35 rokov sa to odpisuje a dávame to akože proste na lesné hospodárstvo. Čiže nie je to určené na vyrúbanie alebo niečo, buď lesné hospodárstvo, alebo pokiaľ dôjde k procesu vyrúbania toho, tak proste musí to byť spoľahlivo uložené. Čiže to bude tiež v tom projekte. Že niekto to môže kúpiť ako biomasovú elektráreň, ale proste jednoducho nemôže to tak spraviť, lebo by musel zaplatiť obrovskú čiastku za to, že vlastne tie emitované uhlíkové kredity by musel zaplatiť. A potom by to mohol spáliť teoreticky. Hej? Čo nedáva logiku. Hej? Ale pokiaľ 2/3 alebo tretinu dreva alebo tej biomasy v podstate spracujeme v bioplinke a 1 a 2/3 uložíme toho dreva stavebného, uložíme, tak v podstate sme to uložili na tých 35 rokov a sme v podstate OK. Hej. Čiže aj takéto mechanizmy. Preto proste my si dovolíme tvrdiť, že dá sa tá uhlíková neutralita dosiahnuť, ale v podstate tých zhruba 40 až tých 60% sa robí offsetmi. Hej. To znamená, že keď teraz si začnem investovať do tej farmy a v podstate za tie 3-4 roky začnem emitovať uhlíkové kredity, tak si ich budem započítavať a každý rok si ich započítavam až do toho 35. roku. Čiže keď si spočítam, že budem mať v roku 2040 chcem byť uhlíkovo neutrálny a budem potrebovať 800 tón a proste tá farma moja urobí 2040 800 tón, tak proste si to započítam. Hej. A budem mať nulu. A keď budem šetriť inde a budem mať iné možnosti a znížim tú svoju spotrebu, tak ten zvyšok predám, tak jak v ETS-ku. Môžem. Hej. Keď budem mať málo, budem si musieť dokúpiť. Lebo keď si poviem, že 2040 je uhlíkovo neutrálny, tak v podstate potom aj 41, 42, 43 už proste to treba riešiť. Čiže preto je to dobré, že vlastne tá investícia vám ide do nákladov, ide vám do účtovníctva, zhodnocuje vám to vlastne hodnotu firmy, lebo proste máte majetok, kde ste vlastne investovali tie prostriedky. Preto hovoríme o tom ESG investovaní, že to je príležitosť. Hej, a v konečnom dôsledku proste vám každý rok to emituje. Takto keď 2040 budete potrebovať 800 tón a bude to stáť len $100 alebo 100 eur, tak koľko zaplatíte?
proste strašný majland, hej. A každý rok, proste bez efektu, len zaplatíte a zaplatíte a zaplatíte. Hej. A ten mechanizmus proste toho padajúceho niečoho proste funguje. Čiže tie firmy automotív, napríklad my, čo budeme v březnu robiť vlastne konferenciu už dvojdňovú, tak tam máme z automotív ľudí, ktorí v podstate, my sme im povedali, že my nechceme, aby ste rozprávali o tom, že ako vy znižujete CO2, pretože vy to musíte znižovať. My chceme, aby ste povedali, čo budete vyžadovať od tých svojich subdodávateľov, aby ste mohli nám dodávať aj ďalej, aby ste splňali tie podmienky. Tak, jak bola tá ten dotazník, pretože ten dotazník sa bude sprísňovať. Čím to bude ďalej, tým sa to bude sprísňovať, všetky tie podmienky. Hej. Čiže aj toto sú mechanizmy, preto hovoríme o ESG investovaní, čiže nie takom, že zoberiem si pôžičku, bankári to nemajú radi, ja zoberiem si pôžičku a investujem do obnoviteľných zdrojov, ale v podstate toto je tiež mechanizmus, ako sa to dá proste riešiť. Čiže rozumným postupným investovaním sa dokážem vlastne dostať k tým uhlíkovým kreditom a proste my budeme zabezpečovať vlastne celý ten cyklus. To je dôležité, že nie sme odkázaní na tretie strany, ktoré môžu meniť svoje cenové hladiny a tak ďalej, hej. Pretože v rámci našeho podnikania my chceme minimalizovať tie rizika, ktoré vyplývajú z tých vplyvov z tretích strán. To ešte nejaké otázky? Tak ďakujem pekne.